to má poprerastaný orgán. Mala moment na výsledku. Tam veľmi dobre. Možno zaklopilo, ne? No len tak, keď bude, tak to bude. Je to ten kameň, keď Ten kameň dole, no. Dobre. A je to. To je teraz dobre. Najhoršie sa len šupne dole. Dopredu nemá šanci. Vôbec nemôže. No. Toľko môže, ale... Ty dva stromy mohli byť ako kolíky. Ako? Dva stromy mohli byť ako kolíky. Viem, ten prešiel, tuším, tak, že hneď sa vyničil doľa. Áno, tá škatula. Áno, ale on bol krátky. Bol krátky, no. Malečky, no. Jeden kopec, jeden problém. Maroš kosí zase. To mi kopec. To je blázon. To by vyšiel. Suvenír, strom si zoberie za sebou. Nezmestí sa tam. Mestí. To sa tu daví. Elektrina, zastrčka, ostatné všetko ide?